na kompe, gambling jak drak, tak sa ti na kompe dokazí zrak. Je tu ďalší diel neromantickej série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie React kladačka. Prechádzame do kapitoly Vytvor element, level číslo 0. Pozrieme si, čo sa očakáva od nás. Očakáva sa, že vytvoríme text Ahoj svet. Importujeme tu pár vecí, čo to nám môže ukázať aj pomoc. React DOM sa importuje z knižnice React DOM. A tá metóda, ktorú potom môžeme využiť, tá metóda render, v skutočnosti má dva argumenty. Ale Vakata z nejakého interného dôvodu používa iba jeden argument. To si nemýlte, ak budete robiť reálny React, treba dva argumenty. Čo treba renderovať a kde to treba renderovať. Tu budeme používať iba to, čo treba renderovať. Tá metóda render môže prijať ako svoj argument, ako svoj prvý argument, rôzne typy hodnot. V našom prípade to bude obyčajný reťazec, ale môže to byť hocičo, čo sa dá renderovať. Čiže okrem reťazca to môže byť aj element Reactu, vytvorený pomocou metódy vytvor element. Môže to byť pole, ktoré obsahuje to, čo treba renderovať. To sme videli v sérii, kde sme vytvárali virtuálny dom a používali metódu map a niekedy aj metódu for cyklus. Môže to byť ten argument hodnota null, nedefinovaná hodnota a hociaká logická hodnota. Schováme nápovedu, môžeme si ukázať aj CSS. Vidíme, že to využíva flex. Zobrazenie flex, flexbox. O flexi, flexboxe mám sériu na YouTube. Myslím, že sa volá Pružní zombici. Zaujímavá séria, je to v podstate hra. Schováme aj CSS a budeme teda renderovať text. Použijem apostrofy. V JavaScripte používam apostrofy. V HTML pri atribútoch, pri hodnotách úvodzovky. Ahoj svet. A tu nestačí hneď kliknúť na odoslať, pretože nič sa nedeje. Treba tu stlačiť Enter. Keď to napíšeme Enter, a teraz ten Enter ani nefunguje, takto Enter by mal ísť teraz. A teraz to skúsime odoslať, že by po prvej chybe to už potom nešlo s tým Enterom. Tak skúsim to obnoviť. Command R. A nezabudnem hneď stlačiť ten Enter. Alebo ešte môže byť chyba aj v tom, že to neberie apostrofy. Uvidíme. Dám Enter, nič sa nedeje. To je zvláštnosť Vakaty, to nemá nič spoločné s Reactom ani JavaScriptom. Mali by sa tu aj použiť aj apostrofy, ale nejde to, treba si na to zvyknúť. Teraz dám ten Enter a teraz keď si pozriem očakávané, už sa mi vyfarbilo, sprístupnilo aj tlačidlo Submit a teraz konečne to môžem odoslať. Takže dozvedeli sme sa dve zvláštnosti tohto prostredia Vakata, že iba metóda render berie iba jeden argument. V
skutočnosti berie 2 a musíme používať úvodzovky, nie apostrofy.